harmónia a spojenie. Svetielka Albinových príbehov svietili jasnejšie než kedykoľvek predtým a rozprávkovo sa začalo prebúdzať do nového života. Stromy, zvlnky, vtáky a všetky lesné bytosti tancovali v harmónii, spievajúc svoje príbehy a múdrosti. Albin a jeho priatelia cítili, že ich cesta ešte nie je úplne ukončená. Príroda potrebovala ich lásku a starostlivosť stále viac. Vedeli, že rozprávkovo môže byť prenositeľným príkladom toho, ako sú všetky bytosti spojené a aká dôležitá je spolupráca pre zachovanie rovnováhy v prírode. Rozhodli sa ísť do stredu rozprávkova, kde stál starý strom menom Koreňový strážca. Koreňový strážca bol najstarší a najmocnejší strom, ktorý bol považovaný za srdce celého lesa. Jeho korene sa rozvíjali hlboko do zeme, spájal všetky živé veci a prepájal ich s prastarými silami prírody. Keď Albin pristúpil ku koreňovému strážcovi, cítil, ako jeho svetielka začínajú pulzovať v súlade s prírodou. Strom mu odovzdal výzvu posilniť spojenie všetkých bytostí v rozprávkove a vytvoriť výnimočný bál, ktorý bude oslavovať jednotu všetkého živého. Albin spolu so svojimi priateľmi začal pracovať na veľkom spoločenskom podujatí, ktoré zjednotí všetky bytosti v lese. Zorganizovali koncerty vtákov, tanečné predstavenia z vlniek a dokonca aj malú divadelnú scénu pre stromy, aby mohli rozprávať svoje vlastné príbehy. Celý les sa zahalil do melódie a hudby, vytvárajúc nezameniteľnú atmosféru jednoty. Stromy, voda, vtáky, zvlnky a všetky lesné bytosti sa zjednotili v jedinom veľkom speve lásky k prírode. Pulzujúce svetielka svietili v súlade s taktom hudby, vytvárajúc kúzelný tanec. Rozprávkovo sa zmenilo na miesto plné lásky, harmónie a vzájomného rešpektu. Koreňový strážca bol veľmi spokojný. Les, ktorý bol kedysi postihnutý temnotou, sa teraz zázračne zrodil do nového života plného svetla a lásky. Albin a jeho priatelia vedeli, že ich misia nie je len o obnove rovnováhy, ale aj o udržiavaní spojenia všetkých živých vecí v rozprávkove a na celom svete. A tak sa rozprávkovo stalo miestom, kde sa príroda a tvory vzájomne doplňali a jeho bytosti prenášali posolstvo harmónie a vzájomnej zodpovednosti pre všetky tvory na tejto planéte.